Koľko je 17 na poli? 17 na poli, 6,5, 6 je 12. Ešte kúšte. Fero, nepičuj do pičeša, kurva, počítam. 7 je 14, 8 je 16, takže 8. Víčko, kamarád môj. Žena, jak sa má? No dobre, mali budeme narodeniny včiel. Neblázni. Mám pre ňo taký dávek. Jaký? Zháňam niečo pre ňo. Autíčko také. Co by si chcel za to? Dohodneme sa. Máme bizniso. Potrebujeme auto a máme pro tebe parádny stroj. A to všetko jede to normálne, jak to má? Výborno, dá to normálne fungíra. Áno. Toto je tu akože bývanie? Toto? Bordel, humus, špina. Takto žiť mladí ľudia, to je hanba. A čo mi teraz na to poviete, mladí muži? Je to tu hnusné, zhnilé, jak čertův kokot. Majko, nevíte, kde je? Nevíš, kde je Majko? Záňa odvoz, lebo má plnú piču antikóry a potrebuje to spracovať. Čím skôr, tým lepšie. Ja dám akurát žene a malému a všetko prejebeme. Ja už to mám omrknuté, nič nám nehrozí. Počul som o tebe veľmi zlé správy. Koko, dávaj sa pozor na seba. Prečo si nenájdeš normálnu robotu? Tak ja sa mám meniť kvôli všetkému? Hlavná vec, vy všetci ste dokonali.